office, odkiaľ sa vám opäť prihovárame v rámci našej akadémie Affiliate Marketingu a odkiaľ vám prosprávame niečo o pojme SEO. Už sme si o tom niečo povedali aj v predošlých dieloch, ale poďme na to rozobrať tak naozaj dopodrobne. Tak SEO je veľmi dôležitá vec, ktorou publishery môžu pracovať, pretože je to vec, ktorá nie je vôbec náročná a ani finančne nejakým spôsobom vás nemusí zasiahnuť, je skôr náročná časovo. Takže prejdeme si nejaké kroky, akým spôsobom to všetko smerovať a čo preto robiť. Určite sa vám to budeme snažiť vysvetliť čo najjednoduchšie a na čo najkonkrétnejších prípadoch. Aj Miška sa vám bude snažiť to prípadne trošku priblížiť, keď by som to viedol nejak veľmi technicky. Začneme analýzou kľúčových slov. Tak keď vy máte nejaký svoj affiliate projekt, tak stále sa zaoberá nejakou témou a tá téma obsahuje nejaké kľúčové slova, podľa ktorých ten obsah ľudia hľadajú. Takže si treba len uvedomiť, akým spôsobom sa od vás napríklad z Google môžu tí ľudia dostať. To vám ľahko povie aj nástroj Google Keywords, ktorý vám tieto slova nejakým spôsobom môže poradiť. Teda vy len tam napíšete, že máte hlavné kľúčové slovo parfémy, tak a on vám ako keby že vypluje nejaké nápady, že čo okolo čoho čo sa to všetko to hľadať najčastejšie v rámci parfémov. Oni vám, ten nástroj vám ako keby pomôže nájsť kľúčové slova, ktoré by vás mohli zaujímať a súvisať s vašim projektom. V textovej časti dielu nájdete aj podrobnejší popis, akým spôsobom sme to robili aj na modelových príkladoch. Takže ohľadom kľúčových slov by sa toho dalo rozprávať veľa, ale treba si len uvedomiť, že to sú slova, na ktoré sa chcete zamerať a na ktoré chcete, aby z vyhľadávania na vás tí ľudia chodili. A teda na vašu webovú stránku, prejdeme na ňu. Tak webová stránka mala by byť čo najlepšie spracovaná, samozrejme nezáleží len na vzhľade, ale aj na tom, ako rýchlo sa načítava, aké adresy má, akou rýchlosťou reaguje na hosting. Takže treba si uvedomiť tú technickú časť, ale treba si uvedomiť aj to, že tá samotná stránka plní nejaký cieľ, teda buď chcete, aby sa s niečo človek preklikol, alebo chcete, aby vyplnil formulár a musí byť na to prispôsobená. Mm-hmm. Čo znamená, že musí mať teda priamo nejaké faktory, spĺňať nejaké faktory, tzv. On-page faktory? Presne tak, ono sa, tie faktory, ktoré sa v rámci SEO optimalizácie riešia, sú on-page a off-page faktory. Takže on-page faktory sú tie faktory, ktoré nájdete na stránke a off-page faktory sú všetky tie ostatné, ktoré ovplyvňujú tú pozíciu zvonka. Mm-hmm. Teda stále sa budeme rozprávať o tom, že existujú nejaké faktory, ktoré ovplyvňujú to, akým spôsobom sa tie stránky vo vyhľadávaní zobrazujú a vy ich budete nejakým spôsobom stimulovať. OK, zoberiem si svoju stránku, mám stránku a chcem ju nejakým spôsobom prispôsobiť, aby sa zobrazovala vo vyhľadávačoch vyššie. Áno. Presne tak. A hlavne ide o to... A tak sa ťa chcem opýtať, že ako? No. Povedz mi to. Ide o to, že budeme riešiť tie prirodzené výsledky, teda vy tam nikdy nebudete nič platiť. Teda sú to tie organické výsledky. A treba sa zamerať aj na off-page, aj na on-page faktory. Najdôležitejšie on-page faktory sú napríklad titulky stránok, to je meta tagy v rámci HTML-ka, to je trošku také už zložitejšie. Tak to sa nevyjadrujem. Hej, titulok, tomu ešte som schopná porozumieť. A ochotná. Takže väčšinou, keď používate nejaké CMS-ka, tak si tam viete sami definovať, akú má mať titulku tá stránka. A tá sa zobrazuje ako keby hore v prehliadači, čiže keď máte zapnutý Google, tak sa vám hore zobrazuje, že Google.sk je nejaký prehliadač a tak. Čiže do týchto titulkov by ste mali zadávať ako keby tie kľúčové slova, na ktoré chcete, aby sa konkrétne stránky alebo podstránky načítavali. Mm-hmm. Dobre, prvý máme titulok, je veľmi dôležité si ho správne a vhodne zvoliť, aby zodpovedal ďalšiemu nášmu obsahu. Áno, nejakým presne. Ďalším nadpisom a tak ďalej. Povedz mi teda niečo o nich, akým spôsobom si toto môžeme ešte prispôsobiť, pretože aj to je dôležité. Tak v rámci stránky existujú aj nadpisy a podnadpisy, takisto každá stránka má nejakú svoju adresu, ktorá by mala byť optimalizovaná na určitý typ kľúčových slov. Skôr ako nejak o tom kecať by som vám dal nejaký príklad, tak zoberte si, že máte ten web s topánkami, ktorý má napríklad Miška, máte tam obsah lodičky na leto a to je kľúčové slovo, ktoré chcete riešiť a budete mať podstránku, že supertopanky.sk / topanky / /leto. To už je ako keby tá adresa, v ktorej je zahrnuté to kľúčové slovo. Takisto tie topanky na leto by ste mali mať v tom titulku.
A takisto aj v samotnom obsahu tej stránky, pretože Google vyhľadáva podľa tých kľúčových slov. Teda, ak by to kľúčové slovo na stránke nemáte, tak ho Google nevie nájsť. Mm-hmm. Čiže ja si teda zadám nejaké kľúčové slovo a potom sa ho snažím dostať všade možne, kde sa mi dá dostať. No, dá sa to aj tak povedať, ale treba myslieť na to, že celá stránka má byť prirodzená. Teda, jasné, že zase by to nebolo len samé kľúčové slovo, tým pádom mi asi odídu z tej stránky. Že? Áno, presne tak. Treba myslieť na to, že ten obsah by mal byť prirodzený, teda aj tá textácia nadpisov by mala byť čo najprirodzenejšia. Teda netreba to nejakým spôsobom prehnať. Pretože čo je dobre pre užívateľa, to je v princípe dobré aj pre ten vyhľadávač. Takže netreba to fakt nejakým spôsobom preháňať. Keď máme kľúčové slovo, tak ho stačí dať do titulku, do tej adresy, ktorú som spomínal, a raz do nadpisu a párkrát do obsahu, párkrát myslím 2-3 krát, ako keby kvázi na tú jednu A4 alebo dve A4 textu. A v tomto vám možno potom pomôžu aj kamaráti, či ste to prehnali, nie, poviete im, pozri si to, či ti tam niečo vadí, nevadí, proste taký bežný používateľ. Dobre, toto boli on-page faktory, teda akým spôsobom môžem to vyhľadávanie ovplyvniť na mojej stránke, ale môžem to ovplyvniť aj mimo, čiže off-page faktory. Tak off-page faktory sú všetky tie, ktoré ovplyvňujú pozíciu v tom organickom vyhľadávaní mimo toho, čo máte na tej stránke. Teda väčšinou sa to rieši ako link building, teda najdôležitejší faktor sú spätné odkazy na vašu stránku. Toto je veľmi robustná téma, ktorou sa zaoberá veľmi, veľmi veľa aj profesionálov. V princípe ide o to, že Google predpokladá, že ak na vás niekto z nejakej stránky odkazuje, tak máte dobrú stránku. Teda čím viac máte odkazov na seba, tým máte lepšiu pozíciu, tým máte silnejšiu stránku voči konkurencii, vo konkurencii a podobne. A kde všade na mňa môžu odkazovať, respektíve možno aj ja sama na seba, ale na iných stránkach, alebo sa môžem aj hodiť do nejakých diskusí? Tak získavať tie odkazy je celkom problém, lebo často sa získavajú, fakt ako si spomínala, z diskusí, z komentárov, niekedy sa tie odkazy dokonca nakupujú, teda nájdete si web, ktorý je tematický k vášmu. To by som ešte možno vyzdvihol, že tie odkazy by mali smerovať z čo najtematickejších stránok vám. Teda vám veľmi nepomôže, ak máte stránku s topánkami a nejakého požičkového webu na vás niekto bude odkazovať. Takže nájdete si tematický web a môžete osloviť majiteľa, že chcete taký a taký odkaz. Len by sme to veľmi neodporúčali, lebo to sú neprirodzené odkazy a Google môže kvôli tomu niekedy stránku aj penalizovať. Takže na záver to zhrňme praktické odporúčania v rámci toho odkazovania, teda tých off-page faktorov. Tak v krátkosti, netreba to preháňať, treba tie odkazy brať, aby čo boli čo najprirodzenejšie. Do diskusí môžete prispievať, ale musíte prispieť aj niečím iným, nielen tým, že tam dáte nejaký svoj odkaz. Buďte užitoční, môžete takzvané publikovať guest blogy, teda nejakým spôsobom kontaktujete blogera, poviete mu, že mu zadarmo napíšete článok a chcete z neho len jeden odkaz. Takisto treba myslieť na sociálne siete, ktoré čím viac ovplyvňujú tie výsledky, teda nezabudnite na Facebook page a odkazovať z nej na svoju stránku, prípadne Twitter alebo Google+. A takisto v textovej časti dielu nájdete nejaké odporúčania, plus by som odporúčal si nejakým spôsobom o tom prečítať viac na internete, lebo je tam strašne veľa informácií o tejto téme. V rámci tých diskusí možno celkom fajn tip je, že uverejnite teda nejak ten svoj odkaz a opýtate sa ľudí ďalej, že čo si o tom myslíte. Tým pádom oni začnú ďalej diskutovať o tom vašom odkaze a dokonca na ne budú aj klikať, čo je opäť veľmi dôležité a čo vám opäť môže pomôcť. To je všetko, nie? To je všetko. Ak by ste mali nejaké otázky, tak ľudne sa na nás obráťte aj ohľadom tej SEO optimalizácie, keď to nie je naša primárna nejaká oblasť, ale vieme vám určite aj v tomto poradiť. A na budúce si opäť dáme niečo nové a zaujímavé, takže ostaňte s nami. Zatiaľ sa majte pekne a vstrebávajte. Čaute.